Ahoj, ja som tvoja hou a dneska sa pozrieme na Dalibov penis. Dalib vlastným menom Dalibor Štofan v súčasnosti vystupuje ako producent či beatmaker košickej Haha Crew, v ktorej pôsobia aj reperi Samej, Zajo a v tej dobe aj Gumpgu pod labelom Milau Party Production, momentálne pomenovaný ako Fakdem. Dalib už vo svojich začiatkoch preukázal veľkosť svojho penisu, keď dokázal vytvoriť originálny zvuk svojich beatov, ktorý ľudia vedia rozpoznať, a svojim štýlom sa taktiež radil medzi tých zaujímavejších v rapovej alebo teda producentskej sfére, ako sám Dalib povedal. V hudbe ma síce inšpiruje všetko od rapu po alternatívne veci, ale najdôležitejšie, čo som chcel vytvoriť a myslím, že som to aj dokázal, je mať svoj vlastný originálny zvuk. Súčasťou Dalibovej osobnosti je aj jeho blízky vzťah k móde, ľudia nosia značky, lebo ich na niekom videli a chcú ich mať tiež. My sa o módu zaujímame hlbšie, tvrdí Dalib. Ako člen Haha Crew začínali s hudbou veľmi mladý a Samej freestyloval vo videách s názvom Bullshit, ktoré vyšli na ich vlastnom kanále. Prvý video sa Angelo z roku 2013, rap a móda, ktorý produkoval Dalib, ukázal, že chalani si berú príklad z aktuálnych svetových trendov. Či už sa to týka hudby alebo módy, čo vyvolalo veľkú vlnu hejtu, ale aj záujmu zo strany ľudí, treba určite zdôrazniť, že si hľadajú inšpiráciu v kvalitných trendoch a aktuálnej móde. O rap sa postaral Samej, predsa len rap a móda, bitches a mola. To, že nenosím baggies, som fake rapper, má už v dnešnej dobe cez 1 000 000 views. Video single Je mi to ľúto, ktorý vyšiel na kanále Ruka hore o 2 mesiace neskôr, zdôrazňuje, ako majú piči hejterov a idú si svoje. Dalib vysemploval blázňa menom Ej Rap Music a dokonca zakvákal do pozadia niečo v štýle a underground. Už vtedy asi tušil, že to tu jeho rap rozbije. Vydarený remix Preach na Logicov track, kde vysemploval DXX a Fax Vek Part 2, odštartoval spoluprácu aj s týmito Izoridermi. O Dalibove producentské schopnosti začali mať záujem väčšie rapové osobnosti ako napríklad Kontrafakt. Konkrétne hlavne Go Penis na singloch Moje prázdniny a Som v zóne na mikrofóne od Sameja, kde mal tiež feat. Objavil sa taktiež na albume Kontrafakt Navždy, konkrétne v bonusovom tracku Chladný akolad. Prvé menšie turné sa konalo počas JLPP tripu, na ktorom Dalib z Haha Crew vystupovali spoločne s Glebom. Fans vedia, že to robíme inak a vedia, že toto nebude bežná party. Hlásal Jakša. Naozajstná vlna však prišla v roku 2014, kedy vyšiel debutový album Haha Crew pod vtedajšou Ilau Party Production, ktorý odprodukoval Dalib. Jeho penis sa zväčšil aj vo videoprodukcii, keď chalani navštívili New York a natočili klip ku skladbe 300, ktorá sa stala veľkým hitom. Na albume sa objavil aj single, ktorý bol v podstate len čisto jeho produkcia a sem tam niečo múdrego zadelil do éteru. Následne po albume spolupracoval so Zajom a Pilsím na tracku Trippin, ktorý sa taktiež stal hitom. Než sa Dalib z Haha Crew stihli vydať na turné, spojili sa s Momom na tracku 2015, kde Dalib vysemploval Ozzyho Osborna Vysvetľujú, že už sa nachádzame v roku 2015 a každý si predsa môže robiť, čo chce. Táto spolupráca samozrejme vyvolala veľký záujem a taktiež bola kvalitne zhejtovaná. Po release tohto songu Dalib z Haha Crew vyrazili na vlna tour, ktorú odštartovali v roku 2015 v Trnave. Obleteli viacero českých a slovenských miest a bol to naozaj bordel ty penis. Jeho ďalší collab s Logicom z 1 000 000 plus priniesol doteraz asi jeho najväčší banger hashtag, ktorý má už cez 3 milióny views. Spolupracovali spolu ešte na tracku Rozum, kde sa objavil aj bývalý člen Haha Crew Gumpgu.
Po turné sa člen Haha Crew samej odmočala, Dalib začal riešiť vlastné koncerty a spolupráce so Zajom na trackoch ako sú Palma, Hudba Love, Moda Hughes. V roku 2016 to boli single so Zajom Ironia a Alenku, na ktorej sa objavil opäť Logic a Gumpku z Milión Plus. Na tracku Hey Zajo Hey sa podielal Dalib aj na videoprodukcii a je to zatiaľ asi najmenej hejtovaný track od Zaja. V súčasnosti sa Dalib spojil s Egom na tracku Fascinujúce a prekvapil nás refrénom, ktorý si aj sám odrepoval, a áno, penis, je to chytľavé. V roku 2017 Dalib ohlásil, že vydá svoj debutový album. Z toho mi vychádza len jediné, a to, že dĺžka Dalibovho penisu siaha niekde po 22 cm. Sme zvedaví, čo si pre nás pripraví. Ja som tvoja hoe a toto je, aký dlhý penis má Dalib. Daj odber, hitni like a napíš mi do komentáru, koho si odmeriame na budúce. Peace.